Pre bližšie informácie v súvislosti s fluorom som zatelefonovala dekanovi katedry environmentálneho inžinierstva Technickej univerzity vo Zvolene Marianovi Švarcovi, ktorý sa zaoberá aj ekotoxikológiou a toxikológiou. Predpokladám, že používanie fluoru je naozaj veľmi široká téma. Ak sa sústredíme najmä na vosky, na lyže, tak v tejto súvislosti môžeme začať tým, že teda tieto bežkárske vosky kontaminujú pôdu. Prečo? Fluor je nerozložiteľná látka? No, fluor samotný nie, ale fluor zabudovaný do organických molekúl, kde tvorí súčasť toho vosku. Takže potom sa stáva vlastne ťažko odbúrateľnou látkou, ktorá z tých lyží prechádza do snehu a po rozpustení snehu zostáva na povrchu tých bežkárskych tratí a s plachom vodou môže sa dostávať do pôdy a následne teda to prostredie v okolí tých lyžiarskych tratí kontaminuje. Predstavme si takú situáciu, že máme vytvorenú bežkárskú trať na poli, kde potom teda poľnohospodári zasejú napríklad raž alebo pšenicu, tak dostáva sa tento fluor aj do potravy následne? Samozrejme, potom z pôdy tie rastliny vychytávajú takéto ťažko odburateľné látky a stáva sa ich súčasťou a potom prechádza v rámci potravového reťazca aj do všetkých organizmov, ktoré takéto poľnohospodárske plodiny, nielen ráž alebo pšenicu, ale aj ovocie, zeleninu konzumujú. Čo spôsobuje potom flór v ľudskom organizme? Čo sa týka poškodenia zdravia, existuje okolo 80 oblastí, v ktorých perfluorované zlúčeniny majú negatívne účinky na ľudské zdravie, a to od rozmnožovacej sústavy a ako reprotoxická látka, kde znižuje napríklad pôrodnú hmotnosť, zvyšuje počet mŕtvo narodených detí alebo dokonca vyvoláva umelé potraty, poškodzuje pečeň, obličky, vylučovaciu sústavu, ale aj centrálnu nervovú sústavu a ostatné. Jedna cesta, ako sa fluor môže dostať do ľudského organizmu, je cez potraviny, ako sme teraz hovorili, a druhá je možno aj priamo voskovaním, pretože aj amatérski, takí tí bežní bežkári si voskujú lyže voskami, ktoré obsahujú fluor. Mnohí máme doma ešte staré vosky, tie nové to už neobsahujú, ale tie staré určite áno. Čo by ste odporúčili? Máme úplne vylúčiť takéto vosky zo svojej výbavy? Určite áno, pretože tieto látky boli zaradené na zoznam Svetovej organizácie pre výskum rakoviny ako potvrdené karcinogény a tým pádom najmä pri vdychovaní, kde sa teda dostávajú vlastne priamo do krvného obehu, sú o to nebezpečnejšie tieto látky. Treba si naozaj preštudovať zloženie, čo v tom vosku máme, ak to výrobca uvádza. No presne tak, pretože už Európskou úniou fluorované lyžiarske vosky boli zakázané ako potvrdená karcinogénna látka a dnes treba teda uprednostňovať také, už aj výrobcovia uvádzajú na svojich výrobkoch, že sú to bezfluorované lyžiarske vosky. Takže tieto treba jednoznačne preferovať a vyhnúť sa tým, ktoré obsahujú fluor.